Vítam Simona Matejku, FIDE rating 1285 zo šachového klubu do Prastav, ktorý aj na majstrovstvách Slovenska sa v kategórii do 10 rokov umiestnil na 3. mieste. Martinko Srnák, ktorý je z Bratislavy zo šachového klubu do Prastav. A máme tu takisto Olivera Kovačika, ktorý prišiel až z Islandu, ale sťahuje sa na Slovensko. Vítaj, Oliver. Aký máš FIDE rating? 15, ale mám zatiaľ minus 23 a neviem, či sa to premenilo. Určite sa to premení na tvoje dobro, lebo ešte máš niekoľko kol do konca. Simon, ty si minulý rok na bratislavskom šachovom lete hral ešte v tejto miestnosti ten turnaj s malými detičkami, ktorý si vyhral. Áno. A tento rok si mal štartovať v Bčku, ale veľmi si prosil za udelenie divokej karty, však? Takže sme ťa nakoniec dali do Ačka. Ako sa ti tam darí? Celkom dobre. Vyporadil som 1400, remizoval som s 1900, porazil som 1700 a potom som prehral. Wow, tak to je nádherný výsledok. Ty si si naozaj zaslúžil tú účasť v A turnaji. Títo dvaja chlapci hrajú B turnaj, ktorý ide na zápočet FIDE, to je 14-kolový turnaj. Momentálne sme po 10. kole, či? No, teraz už sme po 11. Po 11. kole. A koľko máte bodov, chlapci? Ja mám 7,5. Ja 7. 7, no tak to je krásny výkon. A aké je, Martinko, tvoje obľúbené otvorenie? To je dámsky gambit. Dámsky gambit. A máš aj nejakú pascu, do ktorej sa ti podarilo supera chytiť? 22 pasci v otvorení. 22 pasci v otvorení. A do nejakej pasce ti super aj vletel? Mhm. Do akej? Do toho Englundu Gambitu a niečo také. OK, Englund Gambit, výborný. No teraz budeš mať už dosť veľa bodov. A čo ak ťa to napáruje a budeš hrať proti prvému nasadenému Alexejovi Kukelkovi? Čo potom? Tak ho porazíš. Ty si naladený veľmi víťazne. Aké sú tvoje šachové plány? Asi ešte nemám úplne čo. Premyslené? Áno. Ale že by som chcel celkom rýchlo získať titul. Celkom rýchlo získať titul veľmajstra. To sú smelé plány, v tom ťa veľmi, veľmi povzbudzujeme. Máte nejakú zábavnú historku z nejakých turnajov? Buď vaši alebo niekoho iného? Ja mám. Hral svoj klasický turnaj. A som hrozne dlho rozmýšľala, môj super pritom zaspal. Tak som počala do všeúčenci. Som bol raz na šachovom turnaji na Islande, tak tam som hral proti 2000-komu. A on otvoril Coca-Colu a vystrekovala mu Coca-Colu všade a on prehral. Fakt? Rozhod sa to skontumoval, hej? Tak vieš, to je veľmi dobrý nápad, že keď ideš hrať proti silnému hráčovi, tak daruj mu Coca-Colu, dobre ju potreb, že? Povieš, že mám pre teba darček, hej? A on si to otvorí, potom všetko ostrieka a rozhodca mu to potom skontumuje. To je dobrý nápad.